Cigánsky diabli, ktorí sa na bálovom pódiu objavili v ten večer už po druhý raz, hrali tentokrát do tanca. Počas ďalšej z choreografií v podaní Choreocentra Bratislava dokonca v Steel Aréne snežilo. V tomto roku prijalo pozvanie na bál US Steel Košice pravdepodobne najviac zákazníkov spoločnosti, ktorí pricestovali z celej Európy. Ako sa cítia v spoločnosti oceliarov, na to sme sa opýtali prezidenta US Steel Košice Davida Lora. Našim zákazníkom sa tu veľmi páči. Nemôžu uveriť tomu, že sme dali niečo tak pekné dohromady. Mnohí z nich sú tu poprvý raz a už sa tešia na naše ďalšie pozvanie. Ako sa páči na bále jednému z významných zákazníkov US Steel Košice, Dietmarovi Vossovi zo spoločnosti Montan Gesellschaft? Je to excelentná kombinácia medzi témou, arénou, US Steel Košice a hokejom. Veľmi si vážim, že tu v Košiciach môžem byť každý rok. Predseda rady Metalurg Mikuláš Duľa je tradičným hosťom bálu, preto sme ho poprosili o porovnanie s predchádzajúcimi rokmi. Každý rok, každý ples je osobitný a myslím si, že aj tento sa vydaril, čiže tak ako predchádzajúce plesy, ktoré majú tú osobitosť. Takže aj ten sa mi ozaj veľmi páči. S najväčším záujmom sa stretlo polnočné vystúpenie Vaša Patejdla. Tanečný parket v tom čase praskal vo švíkoch. Z diaľky sa budem dívať, ako sa máš a či si živá. Buď šťastná, nepriznaná, vek slúži omšu za nás. Maj, čo si tajne želáš, ja viem, že to bude veľa. Poďme spolu lietať, pozri, ja už letím. Ak sú dvaja šťastní, nechýba im tretí. Poďme, mám privreté oči a snažím sa nebáť. Mám privreté oči. Ak ma ozaj ľúbiš, potom ja teba. Výborne! Opäť jak slnku po diaľnici neba. Ak ma ozaj ľúbiš, potom aj ja teba. Viatkaj tu, ide spolu. Poďme spolu lietať. Hosťom bálu sa páčil i neplánovaný záver. Duet Poďme spolu lietať s Beatou Dubasovou, ktorú tak opantala skvelá atmosféra, že vyšla na pódium aj s orcézou. Pozri, ja už letím, ak sú dvaja šťastní, nechýba im tretí. Ďakujem pekne a krásnu zábavu. Ďakujeme, ahoj. Beatka Dubasová. A niekedy sa do budúci, ahoj. Pred 1 hodinou ráno prišlo na rad vyhlásenie výsledkov aukcie. Hostia 8. bálu US Steel Košice si kúpili dresy hokejistov, obrazy, diela z Metal Inspiration, malých plyšových tučňačikov či drobné šperky v neuveriteľnej hodnote 243 970 korún slovenských. 5 z nich, ktorí do aukcie prispeli najvyššou sumou, získali mimoriadne ocenenia. Ďakujeme pekne. Dobrý večer želáme, srdečne vám blahoželáme. Čo hovoríte na tú sumu, keď už vás tu mám? Zamrazilo ma. Dúfam, že v dobrom, v pozitívnom slova zmysle. Je to strašne veľa peňazí. Koľko pingvinov sa dá vychovať za takúto sumu, pán Kolár? Mladých alebo starších? Podľa toho, akých budete kupovať.
Tých dostaneme gratis, ale ich život je dosť náročný, takže ďakujem vopred. Dúfam, že potom tých krásnych, zdravých pingvinov, ktorých tu budete mať v Košickej zoologickej záhrade, si aj všetci pôjdete pozrieť. Srdečne blahoželáme ešte raz. A teraz nasleduje ocenenie najkreatívnejšieho tanečného páru spomedzi hostí tohtoročného bálu US Steel Košice. Cenu spolu so Susan Lohr odovzdáva Denisa Halická a Tomáš Valíček. Sú to vstupenky do wellness centra Rímske kúpele a získavajú ich manželia Winklerovci, ktorým patrí aj nasledujúci tanec, obľúbená čača. Hostia 8. bálu US Steel Košice sa celý večer bavili výborne. Najvytrvalejší tanečníci odchádzali domov až na svitaní. Nielen všetci hostia bálu, ale aj Košičania a návštevníci mesta sa budú z výsledkov aukcie, ktorá bola súčasťou tohtoročného bálu, tešiť už v júni, keď do Košíc príde rodinka Tučniakov. Ďakujeme všetkým hosťom, ktorí prijali naše pozvanie. Dúfam, že ste sa všetci cítili tak dobre, ako aj my. A prosím, buďte opatrní na ceste domov. Nech vás Boh žehná. Dámy a páni, bolo nám cťou prežiť s vami tento príjemný večer. Lúčia sa s vami Andrea Vatkerty a Ivo Gogál.